mali tu nový kanál, ktorý sa volá Tiger Airsoft Slovakia. Tento názov som mal aj v mojom prvom kanáli, ktorý uvidíte tuto. Darilo sa mi, gear sa mi trošku zmenil, veľmi zmenil sa mi gear, už nemám tie zbrane. Ani teraz nemám zbrane, ale zajtra mi dojde taká na CO2 bombičky, taká dobrá pištolka. Začneme od opasku, je to opasok taký dobrý. Ja sa vôbec ani na ňo nesťažujem, je to dobrý opasok, tak môžete vidieť. Potom tu máme takýto nožík fajnový, je to veľký nožík, je to ostrý nožík. Tak to môžete vidieť. Takýto nožík. Potom aj s kompasom. Je to dobrý nožík, aj dobré pútro na to, čiže vieš si dať, keď ideš hrať do lesa a takže máme tu ďalší nožík, ktorý je takýto, vám ukážem. To je púzdro. Takýto nožík. Dobrý nožík. Tu je baterka, ktorá nefunguje, lebo už je zľavé. Ako vidíte, krásno. Strejne tých nožov, je to dobrá brúska, odporúčam. Tak tu vlastne náboje na brokovnicu, ktorá je Cima. Mal som brokovnicu aj v tom kanáli, uvidíte unboxing aj test brokovnice. Že tu je ten zásobník na tú snajperku, čo som mal. Ešte uvidíte tam. Mám tu zásobník iba takto. Zásobník. Dva zásobníky. Som mal moju M4. A potom tu mám 3 rýchloplničky, ktorá je dobrá a oplatí sa. Potom tu mám 2 CO2 bombičky, tak môžete vidieť, od ASG. A ešte vám poviem, že zajtra mi dojde zbraň od ASG. Nebudem hovoriť nič, sa dozviete po videjku. Unboxing, takto. Jo. Potom tu mám kuličky, mal som plnú kuliček a mám už čo to dostalo. Ešte si musím dokúpiť aj CO2 bombičky, musím dokúpiť a tak ďalej. Potom tu mám Delta Armory rukavice, je to L-ko a pekne sedí. Hej, pekne sedí L-ko. Mám také taktické okuliare, taký plastový pičovinka, niekde po baterka, hneď keď som dostal od komando, to bolo zlomené, to musíme byť. Ale takto, aj zbraň, nemá MP5, nášivky polície, to práve polícia. Potom druhá nášivka polícia, tak môžete vidieť, je to pohotovostná motorizovaná jednotka Trnava, tiež nášivka Slovakia. Mal som aj Katus, ale to neviem kde je. Poďme na taktické, čo mám, je to taktické tričko. Takto môžete vidieť, je to L-ko, tričko, máte tu, môžete dodať okuliare, bášťo, tu si môžete dať tiež bášťo, to vypadá, viete, neviem, žuvačky, pičoviny také, to je proste na nášivky, tričko. Potom tu mám taktické nohavice, nebudem hovoriť odkaz, to mám, proste to mám, hotovo. Taktické nohavice, je to M-ko. Dobre sú mi, je to proste na takýto gombík a ešte je to na zips, môžete vidieť. Dnes môžete dať tiež niečo, hej. Ale je to toto, dnes neviete dať nič, to je len také to isté. A potom je opasok, vesta.
taktická vec stane. Takáto je to džungla. Takto. Tu si viete dať aj platy. Takýto plat tu je tenký. A vy viete si to kúpiť aj platy do toho. A to isté. Tu máte aj tuto. Viete dať platy, ale platy tu nemám teraz. Takto si viete dať nášivku. Váš čo? Jo, vidíme sa u ďalšom videjka na kanále Tiger Action Slovakia, jo.